Virtuálna prehliadka hotela Palota Sálu, druhá časť. Obec Hámor vznikla v 18. storočí potom, čo Henrik Fazola založil v dnešnej Úmaše železiareň a v údolí potoka Simva vybudoval kovácké vyhne, teda kovácké dielne. Na zabezpečenie energetického zásobovania týchto kováckých dielní bola v údolí potoka Garadna vytvorená vodná nádrž. Dnes je toto miesto známe ako jazero Hámori, ktoré je jedným zo symbolov Lilafüredu. Na sútoku potoka Simva a Garadna bolo už aj skôršie jazero, avšak jeho voda nestačila na spracovanie železa, ktoré sa na okolí rozšírilo. Preto Henrik Fazola, najznámejší maďarský umelecký kováč zo začiatku 19. storočia, postavil priehradu na zabezpečenie dostatočného množstva vody. Jazero Hámori je v podstate vodná nádrž, zväčšená vynaložením značnej práce pri Felső-Hámor a Lilafüred. Je hlbšie ako Balaton. Priemerná hĺbka koryta dosahuje 9 metrov. V čase svojho vytvorenia nemalo ani názov. Volalo sa jednoducho Taj, čo nie je nič iné ako ľudová verzia nemeckého slova jazero. V novinách Vasárnapi újság sa v roku 1861 nazývalo ako jazero Diósgyőri-tó. Jazero chceli využívať nie len na športové účely, ale aj ako plážové kúpele a preto v 40 rokoch bolo pri ňom vybudované kúpelisko, ktoré využívali dovolenkári a ľudia túžiaci po oddychu. Na protiľahlom kopci Dolka stála kedysi rozhľadňa Zsófia, ktorá svoje meno dostala po Zsófii Teleky, manželky Bélu Vaja. Bola to prvá turistická vyhliadková väža pohoria Bükk, ktorá bola postavená v roku 1900 z iniciatívy spolku Borsodi Bükk. Dvojposchodová väža ponúka rozprávkový výhľad na vrch svätého Štefana a Fehérkőlápa, na celé údolie Garadna a hotel Palota Sálu. Žiaľ, v 50 rokoch pre zanedbaný stav bola rozhľadňa zbúraná, ale neskôr sa opäť vynorila myšlienka na jej znovu postavenie. Krásy okolia obce Hámor boli objavené na prelome 19. a 20. storočia a zámožnejší ľudia z regiónu si dali postaviť svoje vily a letohrádky v tomto tichom, prekrásnom prostredí. Hámor sa stal čoraz známejšou a obľúbenejšou destináciou domáceho cestovného ruchu. Stále viac cestovateľov, básnikov, spisovateľov a politikov zavítalo do tohto regiónu, oflívajúceho prírodnými krásami. Názov letoviska, kde boli postavené vilky a letohrádky, sa viaže k rodine Vajovcov. V rekreačnom komplexe Hámor mal letohrádok aj hlavný župan stolice Borsod, Béla Vaj, a preto na návrh viacerých bola táto oblasť v roku 1892 pomenovaná po jeho dcére prezývanej Lilla. Budove vedľa nás je bývalá Weidlichová vila, ktorú vlastnil veľmi bohatý obchodník. Pál Weidlich bol jednou z dominantných osobností obchodného života okolia Miskolc. Budova bola postavená v roku 1906 a svojich hostí prijímala až do roku 1944. Pôvodné projekty hotela Palota Sálu sa mali dotýkať aj pozemku vily, ale majiteľ nebol ochotný nehnuteľnosť za žiadne peniaze predať a preto už vypracované projekty bolo potrebné upraviť.
Poďme si vychutnať atmosféru šľachtického života v Lillafürede. Palotasálo bolo vždy známe svojou gastronómiou a pohostinnosťou. Hotel mal už od svojho otvorenia niekoľko reštaurácií. Vrátane našej súčasnej na prízemí, z ktorej môžete výjsť aj na terasu s prekrásnym výhľadom na jazero Hámory. Ako sa volá naša reštaurácia na prízemí, pozostávajúca z viacerých miestností, kde sa podávajú raňajky a večere?